Moje meno je Anka a vy ste počujúce, aj ja som počujúca a možno, že ste prekvapené. Čo počujúca osoba robí na festivale Cesta do neznáma, Cesta do ticha? Ja som vnúčka nepočujúcich starých rodičov. Keď som ako dieťa vyrastala, tak som vyrastala v tejto nepočujúcej komunite, ale s tým, že ja som sa nikdy neučila posunkový jazyk. Ja som sa vždy dorozumievala s mojou babičkou a s mojím detkom hovoreným jazykom. A tá naša komunikácia prebiehala na takej úrovni, že obed bude pipí, tak ja som vedela, že na obed bude kura. Prídeš domov 3 hodiny, vedela som, že domov mám prísť o 3:00. Keď som mala 15 rokov, tak moja mamička ako dieťa nepočujúcich rodičov vlastne pochopila, že v Nitre nie je žiadna organizácia, ktorá by sa venovala a pomáhala nepočujúcim, aj deťom, aj dospelým, že ten ich život a hlavne ten život tej jej mamy a jej otca je tak strašne fádny, že by to chcelo nejako oživiť iskru, pomôcť, trošku oživiť ten život. A tak sa rozhodla, že založí organizáciu EFETA, Stredisko svätého Františka Saleského, a pri jej začiatkoch vlastne pozývala mladých počujúcich ľudí, ktorí by sa chceli stať dobrovoľníkmi a tejto komunite nepočujúcich pomáhať. Mladí ľudia, deti a veľkí boli nepočujúci a ja zrazu som sa cítila ako tá menšina. Keď som chcela vlastne s touto komunitou pracovať, ja som sa zrazu musela ten posunkový jazyk naučiť. Po určitých rokoch som prišla k mojej babičke a zrazu tá komunikácia, obed bude pipí a prídeš domov o 3:00, sa zmenila zrazu na posunkový jazyk. A moja babička, už tedy detko nežil, on sa toho nedožil, ale moja babička zrazu zostala prekvapená a pýta sa ma: Aniška, odkiaľ vieš posunkovať? Ona tým, že teda tú reč nemala úplne čistú, tak ona bola jediná tá, ktorá ma volala Aniška, lebo mi nevedela povedať Anička. A pre mňa to zostalo také akože veľká otázka vlastne do toho môjho vnútra, pretože zrazu my sme sa s babičkou nerozprávali, bude obed pipí, prídeš domov 8 či 3 hodiny, to je jedno. A zrazu sme sa začali baviť, ako si sa vyspala, ako sa cítiš, prečo si smutná, čo ťa trápi. Tak som sa rozhodla študovať sociálnu prácu. A tak som sa vrátila do tej organizácie, pracovať už ako profesionál a začala som pracovať s maličkými deťmi. Bolo zvykom, že naše nepočujúce deti od 3 rokov odchádzali na internátne školy do Kremnice alebo do Bratislavy. A to znamenalo, že tieto nepočujúce detičky vlastne boli vytrhávané z prírodzeného prostredia od svojich rodičov, od svojich súrodencov. Keď po roku moje prvé dieťa, s ktorým som začala pracovať, Dianka, povedala svoje prvé slovo, tak to bola pre mňa neskutočná satisfakcia za to, že tá moja práca sa oplatí. A teraz, keď má to dieťa, tá Dianka má 17 rokov a keby som vám ju sem postavila a začala by na vás rozprávať, tak by ste si ani nevšimli, že je nepočujúca, lebo tak krásne rozpráva. Keď som nepočujúcim tlmočila, tak vždy tí nepočujúci v tej komunikácii boli o 5 sekúnd neskôr. A keď chceli aj zareagovať, tak zareagovali už neskôr a tým pádom celá tá emócia z tej diskusie vlastne zrazu opadla a zrazu sa všetci na nich pozerali, že prečo reagujú až teraz. Môj údel je, aby som bola vždy o 5 sekúnd rýchlejšia. Aby som bola tá, ktorá zrazu sa vlastne aj stane tým hlasom tejto komunity. A keďže som sa stretávala častokrát s politikmi, ktorí sa nami radi prezentovali vždy na Vianoce a cez charitu, tak zrazu som narazila na takú političku, ktorá je Jana Žitňanská, ktorá sama vyrastala v inom lingvistickom prostredí, ako mala jej prirodzený jazyk, pretože oni ako Slováci istý čas žili, keď ona bola malá v Alžírsku a tak vlastne vyrastala vo francúzštine. A zrazu ona to pochopila ako jediná, tak sme začali prinášať spoločne s mojimi nepočujúcimi, šikovnými, skvelými kolegami témy vlastne tejto Jane Žitňanskej, ktorá sa ich snažila vlastne presadzovať. Krôčik po krôčku zrazu tie slová sa stávali realitou a stávali sa reálnymi skutkami. V súčasnosti už rok, alebo viac ako rok, bežia správy s nepočujúcimi moderátormi v slovenskej televízii. A kopec takýchto krôčikov by som vám mohla povedať, v živote sa nestalo v histórii, aby sme sa stretli s pánom prezidentom a mohli sme rozprávať o tom, čo nás trápi, ale nie my počujúci, ale nepočujúci ľudia.
že zrazu pán prezident zobral, mal tlmočníka vedľa seba a komunikoval priamo nepočujúcimi. Nikdy sa nestalo, že by predseda vlády, premiér, na svojich tlačových konferenciách mal tlmočníka, aby nepočujúci mali tiež právo dozvedieť sa. A Iveta Radičová to spravila. A to bolo všetko vďaka tomu, že sme mali takéhoto spojenca, alebo máme spojenca Janu Žitňansku, ktorá tieto naše témy vlastne prenáša a snaží sa za ne bojovať vlastne a systémovo ich spolu s nami riešiť.